Slovo vir pôvodne v latinčine označovalo muža a virtus možno malo odvodený význam ako mužný, odvážny, silný, prierazný. Toto sú vlastnosti, ktoré možno spoločnosť od takého muža očakáva. Možno aj vtedy. Práve preto sa stalo, že virtus bolo spodobované aj s výrazom cnostný. Ako ste si iste všimli, všetky tieto vlastnosti má potenciál mať správny muž. Ale či ich naozaj má, ukáže až životná výzva. Snáď práve preto sa postupom času hovorilo v súvislosti s virtuálnym ako s potenciálnym. Teda má istú vnútornú silu to niečo virtuálne. Je to vnútorná sila. Má schopnosť sa prejaviť. Ale ešte zatiaľ sa neprejavila. No a tak v novej dobe sme si zvykli používať slovo virtuálny skôr na niečo, čo nie je skutočne reálne. Je to simulácia, napodobenina. Má vnútorný potenciál, ale nedá sa navonok prejaviť. Neviem, či to ešte dnes funguje, ale my, čo sme si robili vodičský preukaz ešte pred našim letopočtom, tak sme mali tzv. Trenažér. Teda nejaké autičko, premietal sa nám na stenu obraz, ako by sme boli na ulici a snažili sme sa ovládať to auto tak, aby sme nenabúrali. Čiže bolo to virtuálne, vnútorný potenciál naučiť sa šoferovať auto, ale nebolo to navonok prejavené, neboli sme reálne na križovatke. Simulácia reality je veľmi dôležitá aj pre nácvik nebezpečných situácií. Piloti stíhačiek, možno potápači a iné vážne povolania veľmi oceňujú, že existuje teda už dnes virtuálna realita, teda vnútorne má potenciál ukazovať všetky možnosti, ktoré by sme vedeli aj reálne zažiť, ale v podstate to nie je realita. Vytvárať virtuálnu realitu bol určite veľmi dobrý úmysel, veď isto ocenia aj projektanti veľkých budov to, že môžu doslova v tej výpočtovej technike postaviť tú budovu a simulovať jej reálne zaťaženia, výdrž. A preto sa vedia lepšie rozhodovať o tom, ako pristupovať k návrhu danej stavby. Virtuálnu realitu si môžete spraviť aj fyzicky, napríklad na takom nejakom workshope tréningu komunikácie. Vytvoríte dvojice či skupinky a tam trénujete komunikáciu a prípadné výzvy, nástrahy, ktoré vás nečakajú. Skúšate, či to viete zvládnuť, ale sami viete, že je to len divadlo. Nácvik, nie je to skutočnosť. Virtuálnou realitou je vlastne aj každé umenie. Uvádza vás do príbehu, zážitku, ktorý však nemá podklad v nejakom uskutočnení zámeru, v reálnej tvorbe. Je to len simulácia zážitkov, ktoré väčšinou zažívame pri konkrétnej komunikácii či tvorbe nejakého diela. Preto hudba, film, výtvarné umenie, literárne umenie nám umožňuje zažívať niečo navyše, to, čo si nevieme zabezpečiť sami. Tu sa dostávame k oveľa širšiemu problému a vážnejšiemu, na ktorý chcem týmto videom upozorniť. Naša civilizácia krachuje, je to nezadržateľné a otázka neznie či, ale kedy a ako sa úplne rozpadne a my stratíme všetko to, čo sme doteraz mali. Ten spôsob života, na ktorý sme zvyknutí. To je istá vec. Príčiny tohto stavu rozoberám v iných videách, alebo aj rozoberať budem. Ale poviem vám o jednom veľmi vážnom dôsledku. Veľmi rýchlo a vážnym spôsobom sa rozširuje počet duševne handicapovaných ľudí. Nemyslím teraz nejaké vážne psychické poruchy, ktoré si predstavujete ako ľudí zavretých v blázinci. Tu ide o poruchy, napríklad obyčajná frustrácia. Chýba mi niečo vážne, neviem sa nasýtiť, chýba seba uplatnenie, alebo citové zranenia, krivdy, ktoré nám spravila výchova či spoločnosť nadmerným očakávaním. Výsledkom týchto zranení a porúch je to, že vlastne veľký počet ľudí sa nevie uplatniť v tej skutočnej spoločenskej komunikácii. Nevie si vytvoriť to správne spoločenské uplatnenie a cítia sa outsideri, mimo hru. Pre týchto ľudí je tá sofistikovaná virtuálna realita, ktorú nám priniesla výpočtová technika, veľmi lákavá. Predstavte si napríklad aj ja, som handicapovaný tým, že mám okuliare a 4 dioptrie, možno niečo viac. A veľmi by som túžil byť pilotom.
bolo by pre mňa nádherným zážitkom, keby som išiel do toho stíhačkového trenažéra, sadol si do toho kokpitu a zažíval si pocit pilotovania lietadla, letenia vo výškach. Všetko by bolo ako naozaj, ale nebolo by to predsa len reálne. Ak by som naozaj takú veľkú túžbu mal, myslím si, že by som sa veľmi ľahko nechal zlákať na neustále opakovanie toho zážitku. Ťažko by som sa vzdával pilotovania lietadla, aj keby som si plne uvedomoval, že sa jedná len o virtuálnu realitu. Takto nejako si frustrovaní, zlomení a zranení ľudia prisvojili virtuálne reality, ktoré sa postupne vyvíjali. Začalo to ako veľmi reálne počítačové hry, ktoré dokázali spájať jedincov cez internet a pokračuje to vlastne v tých našich sociálnych sieťach, ktoré pôvodne mali úmysel iba spojiť ľudí a uľahčiť komunikáciu, zdieľať svoje zážitky zo skutočnosti. Lenže stalo sa to, že všetky sociálne siete uchvátili hlavne tých zranených ľudí, ktorí vo virtuálnej realite našli oveľa kvalitnejšie zážitky ako v tej skutočnej. A samozrejme je tam ešte jedna veľmi, veľmi lákavá vec. V profile na sociálnej siete na internete si môžete vytvoriť absolútne novú identitu, presne takú, o akej snívate, že by ste ju chceli mať. Tam vám to totižto oveľa ľahšie ľudia uveria. Aby som bol spravodlivý, nejedná sa len o to, že chcem kritizovať nejaké mobily a počítače a sociálne siete na nich. Pretože takýchto zranených ľudí bolo vždy nejaký počet a aj oni, poznáte to, vymýšľali si o sebe, v podstate podvádzali, ale niektorí to aj zneužívali na okrádanie iných, či zneužívanie, ale niektorí sme poznali ako iba ubolených ľudí, ktorým sme aj dovolili tak trošku fabulovať, preháňať ich úlohu v nejakom zážitku, ktorý nám prinášali zvestovať. Táto virtuálna realita by mala slúžiť na upokojenie, uvoľnenie, či dokonca liečbu zranení, alebo tréning toho, čo mám urobiť v skutočnosti. Ale my sme z nej spravili alternatívnu realitu. Čiže nie virtuálnu, ale alternatívnu. A pre mnohých sa táto virtuálna realita stala vhodnou alternatívou miesto toho bežného denného života v skutočnosti. Ja sám, keď sledujem niektoré profily, tak sa pristihujem pri tom, že im absolútne verím to, čo sa tam odohráva. Inak nemám ani dôvod neveriť. A držím aj palce, aj fandím tým ľuďom, že ako krásne žijú. Žijú si svoj sen. Len trošku ma už pri tom niečo vnútri ťaží. Totižto nie raz sa stalo, a bez môjho pričinenia, nemal som ten úmysel, ale tí ľudia, práve tí, ktorých som najviac obdivoval a boli v mojej blízkosti, že som ich niekedy stretol a oni vedeli, že som terapeut, tak ma nie raz kontaktovali a zdôverovali sa mi s veľmi ťažkými životnými podmienkami. Niektorí dokonca, že sú na tom mizerne finančne, niektorí sú na tom mizerne vzťahovo, niektorých bolí proste celý svet, celé telo a celá duša. Napriek tomu ten rozpor v tom, ako sa reprezentujú vo virtuálnej realite, v tej sociálnej sieti, bol priepastný. Preto môžem len predpokladať, že za istým počtom profilov, ktoré ľudí inšpirujú a stávajú sa im vzormi toho správneho života, sa schováva hlboká ľudská bolesť. Ja som možno stará škola, už iná generácia, preto moje profily na všetkých sociálnych sieťach, kde sa reprezentujem, nikdy neukazujú niečo, čo reálne nežijem. Ale veľa toho neukazujú, pretože nechcem zdieľať absolútne celé svoje súkromie s kýmkoľvek. No to, čo som si vždy strážil a strážim je, aby som nenahrádzal tou virtuálnou realitou moju skutočnú životnú cestu, môj skutočný život. Preto svoje vzťahy so sledujúcimi ľuďmi, ktorí, ja ako pevne dúfam, ma sledujú kvôli zaujímavému obsahu a hodnotnému obsahu, nekultivujem s vami vzťahy. Verím tomu, že ma pochopíte. Častokrát vám neodpovedám na komentáre, pretože tá virtuálna realita pre mňa nie je realitou.
Je to len nástroj na osvetu toho, čo robím v skutočnosti. To, že zranení a frustrovaní ľudia vpadli do pasce virtuálnej reality, je pochopiteľné a verím, že sa im dá pomôcť. Ale ľudia so zdravým sebavedomím, ktorí nepotrebujú vytvárať iný obraz o svojej identite, o tom, kto sú, pretože sú spokojní s tým, ako žijú, tí by sa mali mať na pozore. S virtuálnou realitou vo výpočtovej technike sa totiž spája umelá inteligencia a tá začína veľmi sofistikovane a premyslene spriadať siete lákadiel a odmien toho, keď budete dávať pozornosť tej virtuálnej realite. Keď sa tam budete realizovať. Ona vás tam volá a snaží sa, aby ste zvýšili svoj citový aj hmotný prejav, výkon v rámci jej prostredia, ktorým virtuálna realita nesporne je. Na záver chcem povedať trošku niečo optimistickejšie. Viete, tie pasce virtuálnych realít naozaj nespájate len s výpočtovou technikou. Ja som si všímal aj na festivaloch a stretnutiach spoločenských, fyzických, že sa tam vytvára virtuálna realita. Aj na slávnosti slobodných pútnikov, ktorú organizujeme 3. až 5. júla, a na ňu vás aj srdečne pozývam, vlastne vzniká potenciál takého dobrého života, krásneho zdieľania s priateľmi. Stretneme sa a zrazu niektorí z nás sa dohadujú o tom, že takto chceme žiť. Že si predstavujeme, že takúto slávnosť budeme mať pravidelne každý mesiac, alebo možno aj každý týždeň kľudne. Že v okolí budeme živiť sa svojou prácou vo fyzickom svete a vo fyzickom svete sa stretneme a budeme oslavovať to, kto sme, kým sme, naše priateľstvá a vzťahy. Nuž ale uvedomíme si potom, že po slávnosti slobodných pútnikov odchádzame každý do svojho kúta sveta, ktorý je veľmi, veľmi odlišný od atmosféry, ktorú na tej slávnosti zažívame. Ja osobne som to mal od malička vyvinuté. Na každej dovolenke, kde som bol šťastný, tak som chcel, aby som ju preniesol aj domov, do denného života. Vždy som sa pýtal, čo mám urobiť, aby som takýmto spôsobom života, ako som prežil na dovolenke, žil vlastne celý zvyšok roka. Veľmi radikálny zážitok som mal v 26 rokoch, kedy som išiel na dovolenku na chatu v okolí Novej Bane a ja som tam za ten týždeň pochopil, že presne takto chcem žiť a všetko, čo som odvtedy robil, k tomu smerovalo. Nakoniec naozaj tak žijem. Pripomeňme si prosím, že ak zažijete nejaký zážitok, kde spoznáte vnútorný potenciál šťastného, radostného života, preneste si ten zážitok ďalej. Pýtajte sa, ako ho máte znásobiť, ako v ňom máte pokračovať. Nebuďte spokojní s tým, že zažívate krásu len na nejakom seminári, workshope, festivale. Potom sa stanú bludári, rovnako ako sú bludári vo virtuálnej realite v počítači, ktorí majú alternatívne profily a žijú iný život a nie sú schopní to preniesť do skutočného života. Rovnako tak poznám aj cestovateľov po festivaloch. Nie tých, čo prednášajú alebo hrajú, tí sa tým živia, ale účastníkov, ktorí celé leto strávia z festivalu na festival, sú tam šťastní a radostní a potom idú do šedého zvyšku roka a úpenlivo čakajú zase na leto, aby mohli zase užívať ten stav, kedy prechádzajú z jedného krásneho zážitku do druhého. Sú odkázaní na okolnosti, na vonkajšie okolnosti, ktoré im tie zážitky musia priniesť preto, lebo sami si ich nevedia vytvoriť. Toto je tá pasca. Keď sami prestanete veriť tomu, že vytvárate vlastnú skutočnosť a vlastnú realitu. A že tá virtuálna, či už v počítači, na festivale alebo na workshope, je len tréningom, je len prípravou na to, aby ste vytvorili niečo ešte lepšie v skutočnosti. A ja, keď organizujem vlastné stretnutia s ľuďmi, workshopy, výukové semináre, meditačné sústredenia, výcviky nejakej zručnosti, si všímam, že si ľudia aj užívajú tú atmosféru, oceňujú aj môj vplyv na nich, alebo vplyv ostatných kamarátov, ktorí sa zídu a máme všetci radosť z peknej a príjemnej atmosféry. No napriek tomu vždy svojim poslucháčom kladiem na srdce. Prosím ľudia, nesústreďujte sa na toto, čo nazývam fíha chvíľa. Sústreďte sa aj na aha záblesky, čo znamená, že sú to nejaké poznatky, konkrétne návody,
vedomosti, ktoré si odnesiete so sebou, integrujete ich s bežným životom a zlepšíte jeho kvalitu. A tak krôčik po krôčiku využite vlastne tento virtuálny, potenciálny zážitok, aby ste ho preniesli do dennodenného zážitku. A tak by som si dovolil zhrnúť, že virtuálna realita v mobile a počítači si zaslúži najmenej pozornosti. Virtuálna realita v stretávaní sa s ľuďmi za účelom niečo sa naučiť, niečo zažiť a pozdieľať, festivaly, workshopy, výcviky alebo výukové semináre si zaslúžia viac pozornosti. No ten najväčší podiel pozornosti venujte svojim blízkym, svojmu reálnemu okoliu, rodine, priateľom, susedom. To je prostredie, v ktorom sa skutočne realizujete. Máte naplňujúco konať a uplatniť sa. Preto všetko, čo sa vám podarí zažiť vo virtuálnych, potenciálnych realitách, skúste preniesť do tej svojej fyzickej, skutočnej. Pokiaľ sa zážitky z virtuálnej reality nedajú preniesť do tej vašej skutočnej, dennodennej, tak tá virtuálna realita nemá žiadnu hodnotu. Opustite ju čím skôr. Riskujete totiž, že upadnete do tak ťažkej chorobnej závislosti, že vám to zničí nielen ten váš reálny život, ale aj ten virtuálny.